Po 4 rokoch abstinencie sme tu zas. Práva rodácka show v Rodeo klube na KVP v Košiciach v obchodnom dome Iskra je tu opäť pre vás, a to 30. septembra od 21. hodiny do 4. hodiny rannej. Čo vás čaká, čo neminie? Opäť pikantné, skvelé a zaujímavé súťaže, ktoré teraz donesieme až z ďalekého Anglicka. Pravá rodina zábava pre všetky vekové kategórie, bude hrať DJ Davis. Samozrejme, čo vás čaká? Čakajú vás tu aj skvelé karaoke hity, ktoré si môžete zaspievať v domácej atmosfére. Potom je tu aj stolno-futbalový turnaj, kde víťaz vyhrá pohár Rodeo klubu a mnoho ďalších iných zaujímavých súťaží a prekvapení. Stačí prísť a sa presvedčiť. Túto super akciu Rodeo Show s Libušou podporili skvelí sponzori ako St. Nikolaus a Frukona Košice. Vstupné sú 2 eurá, v cene je tombola. Neváhajte, super show iba pre vás. Je tu opäť 30. septembra od 21. hodiny v Rodeo klube v Košiciach. Teší sa na vás Libuša a DJ Davis.